Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanáli AndyGamer.sk, no a dnes v Refarming Simulator 22 na mape Horse Aggravation si predstavíme nové DLC Straw and Harvest Pack, no a toto DLCčko nám konkrétne pridáva novú produkciu a tou produkciou je výrobňa peletiek, takže budeme vo Farming Simulatore 22 môcť vyrábať peletky zo slamy, takže sa poďme na to pozrieť, ako tento proces funguje a ako som s týmto DLCčkom spokojný. Mimochodom, toto DLCčko je úplne free, na Steame sa dá nakliknúť zadarmo, takže kto chce, si toto DLCčko môže vyskúšať a môže si názor spraviť aj sám, ale my sa teraz už pustíme do samotnej výroby peletiek, takže poďme na to. Takže ja vás vítam pri Farming Simulator 22. Pokračujeme na mape Horse Aggravation, kde sme pokračovali kedysi, kde sme robili ten dlhokánsky event 10-hodinový, pretože tam sme kosili to obrovské pole, ktoré máme na tejto mape. A to bolo konkrétne pole 9. No a dneska si pôjdeme predstaviť nové DLC do Farming Simulatoru 22, a to konkrétne Straw Harvest Pack DLCčko. Toto DLCčko nám pridáva rôzne stroje, ako na balíkovanie, tak nám pridáva stroje aj na výrobu peliet. My si tu môžeme zakúpiť dokonca aj halu na výrobu peliet. Ja som to dal na túto mapu, pretože na tejto mape máme zarobené nejaké peniaze z toho pola, čo sme vlastne točili ten event. Môžeme teda tým pádom tu krásne si postaviť nejakú tú výrobnú halu. Ja mám plán, že tú halu by som postavil na tom poli, tuším na 18-ke to je. Pretože tam by sa to krásne dalo postaviť a bolo by to ideálne. Tu máme aj svoje silo, kde máme aj nejaký ten čírok sa mi zdá. A niečo sme aj predali. My sme ako väčšinou predali, ale tuto určite máme ešte niečo aj v tom sile. Ja to môžem rýchlo pozrieť, že aké zásoby máme v sile. Ovoz, počkať. A nafta. Ty vole, tam není nič? Počkať, tak čirok, ja som asi všetok predal, no my sme vlastne asi všetok predávali. No, nevadí. Ja na tomto poli rozmýšľam, že tu postavíme tie budovy. Tu sa to ideálne hodí, pretože toto pole je vyslovene naše. To je tuším pole 18, sa mi zdá. Áno, to je 18-ka. Takže tam by som postavil kľudne tie budovy. Mohli by sme to kľudne hodiť sem. Ako, môžeme to potom aj vybetónovať, to pole, že by som dal preč tieto veci, čo sú tu, akože tie rastliny, čo tu rastú a takéto blbosti. Ale neviem, či na to máme toľko peňazí. Keď si dám úpravu krajiny, koľko ma to bude stáť? Počkať. Dáme si pozemky, úprava krajiny, malovanie, keby som si dal. A tak to by teoreticky nemuselo byť také drahé. Že nemuselo by to byť teoreticky také drahé, za chvíľu skrachujeme. Ups, tam som trošku zašiarchol, to nevadí. Ja spravím z toho betónovú plochu. Proste tu pole nebude. Tu už pole skončilo. A ukážeme si potom to nové Harvest Straw DLCčko. Nedá sa to nejako zväčšiť? Že by som si zväčšil možnosť toho malovania. Bo viem, že kedysi to nejak, neviem či išlo, alebo sa mýlim, neviem. No nevadí, ja toto trošku nejako zabetónujem. Ja tu vybetónujem iba taký základ. Tu hodíme tú prvú budovu, my si vlastne ukážeme potom aj tie stroje, čo máme v tom DLCčku všetky. V rámci toho Straw Harvest Pack Edonu, ktorý tam je k dispozícii. Povedzme, že my to robíme ako nejaký jak cigáň, no úplne, len to tam tak našvácame, ten asfalt. To presne tak, ako to robia na Slovensku. Tak my to tak urobíme aj toto vo farmingu. Úplne nekvalitný asfalt, určite sa to nepopraska, to určite vydrží. Povedzme, že je to kvalitný asfalt. To ja si robím iba z toho srandu. Určite to je na 100% overené, že to je kvalita. Ako, ocenil by som, keby sa dalo niekde zväčšiť to, že by som si to malovanie mohol rozšíriť, že by som to maloval po väčších kusoch, pretože ako takto je to strašne zdlhavé.
Ako, ja sa s tým nebudem úplne kašľať do detailov. Ja tu prcnem jednu budovu a potom tu hodíme druhú, ale ja som to iba chcel vymalovať takto, aby to aspoň jedna budova bola. Takže, dobre, takto. No, sice pozerám, že to má trošku ešte nedostatky, hups. Trošku veľké nedostatky miestami, ako tak pozerám, ale ako tam pôjde budova, to sa stratí. Povedzme, že sa to určite stratí. No, dáme si takto výstavbu, dáme si výstavbu, dáme si budovy. No a v rámci toho Straw Harvest Pack DLCčka, tak v budovách, tu máme tri budovy, máme tu halu. Táto hala slúži na to, že my tu môžeme uskladňovať balíky a môžeme tam uskladňovať všetok materiál. Potom tu máme hala s jeržábom, ako nejaký žeriav tam je vnútri. A táto hala s tým žeriavom nám slúži na uskladňovanie aj tej slamy. Samozrejme, keď zo sena ako spravíme slamu, tak môžeme tam potom pomocou jeržábu jednoducho manipulovať a naplniť stroje. A zároveň tam môžeme pomalinky asi aj možno, neviem či aj vyrábať tie pelety, to uvidíme. A potom tu máme ešte tretiu a to je úložisko balíku a palet. A túto budovu lze použiť k uskladnení balíku a palet. Takže tu môžeme uskladňovať napríklad palety, kde už budeme mať vyrobené pelety. Áno, môžeme si krásne vo Farming Simulatore 22 vyrábať pelety. To je novinka v rámci tohto free DLC Straw Harvest Pack Edonu, že si to môžeme vyrábať pelety. Máme tu potom aj teplárnu na spracovávanie peliet a tým pádom nám to bude generovať aj nejaké peniaze. Potom tu máme produkciu, no a tu máme potom ďalšie dve budovy. A jedna je hala s paletizátorom, zde môžete skladovať svoje pelety ze slámy a sena použité. Paletizátor pro zabalený palet do pitlíku a uložený na palety pomocí jeržábu je veľmi jednoduché naplniť paletizátor. Takže my budeme potrebovať ešte aj nejaké folie, pretože my si to ukážeme, tam bolo potrebné k tomuto dokúpiť aj nejaké folie v rámci tohto DLCčka. No a potom tu ešte máme aj teplárnu a tá teplárna nám slúži, že s vaší vlastnou teplárnou môžete využiť slamené pelety a štepku pro produkcii tepla. Jakmile je zásobník plný, teplárna beží po nejakou dobu a produkuje teplo a príjem. Takže z toho ešte budeme môcť aj zarábať, čo je fakt akože skvelé. No, ja si tu asi hodím, akorát sa musím odtiaľto odsťahovať z tej betónovej plochy. Ja tu hodím asi nejakú tú prvú budovu a začal by som možno, neviem či halou, ale ako halu zatiaľ nepotrebujeme. Ja by som možno začal prípadne úložisko balík a peliet. Ja by som skôr začal možno týmto, že by sme dali produkciu. A hala s paletizátorom. Na to som zvedavý, takže dáme tam túto. No, 175. 400. To by sme mohli dať túto. Sice to trošku bude zavadzať do tej trávy, ale ja si myslím, že to nejak ničomu asi vadiť nebude, keď tá budova pôjde na šikmo, pretože nejde mi nejako normálne otočiť. Ona ide iba otočiť tak, že o 90 stupňov. Nedokážem ju nejak otočiť, že by som si ju natočil podľa svojich predstav, čo je trošku akože, počkaj. Normálne mi nejde nejak jednoducho otočiť, neviem prečo, ale rád by som si ju asi dal sem. Dobre, tak hodíme ju sem, výborne. Tak, toto máme budovu s paletizátorom. Takže táto budova nám zároveň tak, otvor garáž, bude rovno vyrábať tie pelety rovno na palety. Áno, to sa krásne rimuje, pelety na palety, to vidíte ten stroj úplne krásny, nádherný. Takto úplne to je nejaký dopravníkový pás, ja ani neviem ako to funguje, ako viem na čo sú peletky, že sa to používa na kúrenie a môžete s tým krásne vyrábať si teplo, energiu a tak ďalej, ale ako vyzerá toto zaujímavo, takýto dopravníkový pás. Toto máme ten žeriav pravdepodobne, to tiež neviem ako funguje, počkať, wow, to nejako bude fungovať, počkaj, ja si to tam napovedu, lebo bez tej napovedy som akože, aha, nastoupiť. Jo, aj takto. Nastoupiť.
X-ko vybrať, nářadí je žábu. Aha, my môžeme mať klasické. Takéto jak vidlicové, potom môžeme mať takto. A takúto žufanu. A môžeme to otvárať a zatvárať, OK. Tak, to je super, dobre. Ja z toho vystúpim, OK. Tak máme tu žeriav. A tuto to pravdepodobne budeme nasýpať. Toto nám bude nejako fungovať asi na... Toto nám bude fungovať asi ako tá teplárna na tú výrobu. A toto sa to bude vyrábať a toto to pôjde ďalej. A toto nám to bude uskladňovať na tie palety. Tie peletky, dobre. Toto bude nasypník. Teraz neviem, či sa tam nasypávajú už hotové pelety, alebo ako to vlastne funguje, ale asi áno. Pretože sa mi zdá, že toto je skladisko tých peliet. Hala s ježábem. Pomocí ježábu je jednoduché naplniť. Zde môžete skladovať své pelety ze slámy. Aha, to je skladisko a zároveň aj potom prekladisko na palety, aby sme z toho mohli rovno mať už hotové palety a zabalené rovno tie peletky. Dobre, takže to máme toto. Teraz potrebujeme kúpiť ešte... Tu máme ďalšie úložisko balíkov a peliet, ale to by som ešte nekupoval. Ale hlavne, čo potrebujeme kúpiť, tak z produkcie potrebujeme kúpiť hala s paletizátorom. A zde môžete skladovať svoje pelety ze slámy a sena. Použite paletizátor pro zabalení palet do pitlíku a uložený na palety. Pomocí ježábu je veľmi jednoduše naplniť paletizátor. Počkaj, to som teraz produkcia. Počkaj, to som teraz kúpil vlastne, nie? Počkaj, budovy. Zde môžete skladovať svoje pelety. My sme čo vlastne kúpili, teraz rozmýšľam. Či to bola hala s paletizátorom, alebo... Holzis Crane. To bude hala s tým žeriavom, ale... Teraz neviem, či to je táto, alebo počkať, hala s ježábom. Oni sú... Asi, toto je asi rovnaké, počkať. Uložisko balíkov a peliet. Hala s paletizátorom. To by som prípadne mohol hodiť aj sem, tú halu s paletizátorom. Ale či to je úplne tá istá hala, tak to neviem. Počkaj, ja sa potrebujem pozrieť, čo vlastne mám kúpené, lebo... Čo som vlastne kúpil zač? Ako my by sme mohli potom prípadne kúpiť aj balíky, keby náhodou, že ako... Keď chceme vyskúšať, ako to bude fungovať. Ale radšej by som tu kúpil ešte jedno pole, lebo ja som tu objavil, že tu je jedno pole, kde... Máme, sa mi zdá, že na tom poli, to je pole dvojka jačmeň. A z toho by mohla byť slama a tým pádom by sme si mohli vyrobiť ďalšie potom tie balíky. Takže ja ho kúpim, áno. Hež, vrana, hež, zmizni. A zároveň si môžeme ukázať ešte jednu vec. Keď si dáme obchod, dáme si DLCčko, Strow Harvest Pack, tak tu máme rôzne vybavenie pre toto DLCčko. A ako prvé tu máme zaišťovacie drapáky a môžeme jednoducho pomocou týchto drapákov uchytiť balíky. A je to ešte trošku blbo preložené, pretože je tam, že bilíky, keď to má byť, že balíky. Aj na tomto to je tak preložené, no. Takže tu máme rôzne tie drapáky. Od 4500 až do 14200. Potom tu máme klasickú balíčku na gulaté balíky od 125 cm do 180 cm. Je to od Kronu. Štandardná takáto balíčka. A môžeme tam mať, že štandardné dvojka. To neviem, čo znamená úplne. A potom tam môžeme mať takto doplňovanie manuálne alebo automatické. To si vlastne môžeme vybrať, že automaticky nám bude vyhazovať balíky, čo je super. No, ďalej tu máme Big Pack 1290 HDP 2XC a je to list na balíky, ktorý lisuje slamu, trávu nebo seno do praktických balíků. Je to takýto veľký lis a tento lis dokonca funguje tak, že dokáže naraz spracovávať 3 balíky a potom ich dokáže odtiaľto vyhodiť von. Čo je naozaj super, že nemusíme to rovno vykladať balík za balíkom, ale on si tu uskladní 3 balíky a potom ich vyložíme naraz. A ďalej tu máme takýto pripojovací mechanizmus ku Kron Big Pack 1290.
a je to vyloženie balíkov na bok, že keď to pripojíme za to, tak nám to balíky vykladá na bok. A potom tu máme stroj od Kronu Premos 5000. Tento stroj môžeme tvoriť pelety ze slámy nebo sena prímo na poli a s pripojeným drtičem balíku môže byť použiť i stacionárne. Takže keď tento stroj naplníme asi slamou, tak on nám priamo bude vyrábať pelety. A zároveň, keď pripojíme k nemu ešte drtič balíkov, alebo prakticky ono to bude asi robiť tak, že hento odstavíme na pole ten stroj, tento veľký, odstavíme na pole, pravdepodobne, akurát potom, ale on by mal zbierať aj slamu, asi uvidíme. A tento drtič potom postavíme k nemu, tam je písané, že tento drtič pripojte k premosu 5000 pre rozdrcenie balíku a následné peletovanie materiálu. Drtič sa pripojuje na pravej strane ve smeru jízdy. Všimnete si žlté šipky uvnitř drtiče, tá má smerovať k premosu. Wow, takže ako to už je tak detailne prepracované, že to ešte máme nejak pripájať špeciálno k tomu. Wow. A potom tu máme rôzne motúzy a rôzne všelijaké prípravky. Máme tu paletu motúzu. Z motúzy doplníte Kron Big Pack 1290 HDP 2XC, takže to je prakticky tento. A zároveň s tými motúzami asi nejako ten balík potom ovíjame. A potom tu máme paletu síťovín. Tieto sieťoviny, tie rolky sieťovín fungujú zase z Kron Comprima V180XC. To je konkrétne táto balíčka. Takže tie sieťoviny potom dokážu asi zasieťkovať ten balík priamo, keď už je hotový. No a zároveň tu máme ešte potom paletu s melasou a tá melasa sa doplňuje, respektíve kanister melasy sa potom doplňuje do Kronu, do Premosu 5000. Takže do tohto veľkého stroja sa doplňuje prípadne ešte aj melasa a uvidíme čo všetko. Ja rozmýšľam, že my by sme na začiatok mohli kúpiť, neviem či tento, ale tam asi budeme potrebovať aj tú melasu, pravdepodobne na tie pelety a asi aj možno neviem či vodu. Ako rozmýšľam, že ako to spraviť. Koľko si môžeme požičať? No, môžeme si požičať dosť. Takže ja by som kľudne spravil to, že teraz tuto si kúpime nejaké tie stroje, takže ako prvé by som kúpil asi, ako zaujímavé vyzerá aj tento balíkovač, ale ten by sme kúpili neskôr na tie dva balíky. Ja by som kúpil teraz toto. Premos 5000. A potom by som kúpil ešte aj toto, drtič balíkov. Takže kúpime tento premos. Konfigurovať. Môžeme tam mať doplňovanie manuálne alebo automatické. Automatické stojí 10 000. A ja nechám manuál. Dobre, dáme to kúpiť. A zároveň kúpime ešte drtič balíkov. Ten budeme asi musieť potom nejako presunúť pomocou nejakého vozíku. Mám taký pocit. OK. A potrebujeme k tomu premosu 5000 kúpiť ešte aj tú paletu s melasou. Neviem, na čo nám síce bude, ale to zistíme. Takže ja tam kúpim asi 480 litrov, alebo... No, môžeme úplne maximum, to je stojí iba 550 eur. Tak dáme kúpiť, OK. No, som naozaj zvedavý, že ako to bude fungovať. A počkať, ja tu mám niekde dokonca aj ten traktor. A teraz neviem, či ten traktor bude fungovať s tými... vidlami, čo tu mám niekde hodené. Ale myslím, že by to malo fungovať. Počkaj, kde to mám? Tuto máme tie traktory z toho eventu, čo sme mali. A inak tento veľký vlek asi predám, pretože na to potrebujeme naozaj výkonný stroj a teraz taký výkonný stroj na to nemám a tá vlečka je fakt ťažká, keď je naplnená a nedá sa s tým pohnúť. Takže ten vlek asi potom predáme. Tým pádom by sme si zarobili nejaké peniaze naspäť. Pretože chcem rozbehnúť ten biznis s tými peletami. Ale hľadám, či tu mám nejaký traktor, ktorý má priamo vidly, alebo má aspoň to uchytenie. Tuto máme tento, výborne. Náš Zetor. Zetor Crystal. Takže poďme na to. Počkaj, ja tu mám aj vozík vlastne. Takže ako ja by som to mohol aj na vozík zobrať. Prípadne... Počkať, mám tu niečo na tie palety, že by som niečo zobral tak pomocou tých vidlí, ale neviem, či tu mám tie vidle.
Mám taký pocit asi, že nie, tak ja to tu otočím. Ináč, no ten obchod máme vlastne blízko, tak ja by som mohol zobrať kľudne ten vozíček. No, traktor tu odstavíme, ja zoberiem vozík. To máme tuším ten baterkáč sa mi zdá. Áno. Spúšť motor, dobre. Mám taký pocit, že ten obchod je kúsok niekde tuto, ale neviem teraz kde. Počkaj, tu nie, tu sú krížiky. Takže sa tu otočím. Profesionálne. Je. Yeah. Bože, ten vozík som tak dlho nešoféroval, že to ani neviem šoférovať pomaly. Je, tu mám ešte aj to auto a ešte aj traktor, wow, paráda. Ja som to tu len tak random niekde odstavil, no. To bolo ešte z toho eventu. Čakaj, ja tu niekde musím nájsť ten obchod. Neviem, či to nebude až tu. Tak, už sme tu, dobre. Takže tu by sme mali mať potom aj tie veci. Ono to máme vlastne rovno hneď vedľa, tuším, farmy, sa mi zdá. Alebo ako to tu je robené. Ale mám taký pocit, že to je nejak blízko tuto. Počkaj, to som kde zase vyšiel, pre Boha. Počkaj, ja to pozriem na tej mape, lebo... Ja už si fakt nepamätám, kde to máme. Je, obchod je tu, ja som idiot. Aha, takže to je až tuto, po hlavnej musíme ísť sem. A few minutes later. Ja aj vlastne obchod máme až tu, ja som na to zabudol, lebo hovorím, túto mapu ja som už dávno nehral a to je potom aj tak vidieť, no. Že keď to nehráte, tak potom neviete, no. Ale áno, až tu máme vlastne obchod. Mne sa to zdalo, že to je blízko, ale nakoniec on je to ďalej, ako som si myslel. No, tu máme krásne tento paletizátor, alebo respektíve skôr peletizátor, pretože to bude vyrábať pelety. A ja tu nacúvam. Wow. No a my tam musíme ešte aj vodu naplniť, ako tak pozerám na ten stroj. A musíme tam naplniť ešte aj tú melasu. Dobre, R-ko doplniť peletovač. Tak doplníme melasu. Neviem, koľko tam toho vojde, ale... Ako dobre, ja to tam doplním celé. Aha, ono si to z tých bandasiek bere. Tu krásne môžete vidieť, že tie bandasky ubúdajú. Dobre, máme 100%. Výborne. Takže melasu tam máme. A potrebujeme ešte vodu. Vodu máme tuším aj... Neviem, či na farme. To si nie som úplne istý. No ale počkaj, ja musím odtiaľto nejako výjsť. Tak, toto máme stroj, ktorý nám bude vyrábať pelety, výborne. Ja ten infotainment vypnem, pretože mi tam prekáža v tom výhľade. Keď prídem na to, ako ten infotainment sa dá presunúť, tak ja to potom naspäť zapnem, ale normálne ho teraz instantne vypnem. Takže dáme si Horse Aggravation pokračovať a tento infotainment ja dám preč teraz. No, tak vidíme naplnenie melasy, 200 litrov, nemáme tam vodu, musí tam byť aj voda. Takže ešte niekde musím zohnať vodu. Ja to ponorím do jazera, to prejde, nie? Potom môžeme začať pomaly asi vyrábať z toho možno pelety. Ešte tam vlastne budeme potrebovať, tuším, asi slamu. No a na tú slamu ja som kúpil to pole dvojku, tuším. Áno. Takže tam by sme potom zobrali kombajn, pokosili to a išli by sme teda vyrábať pelety, no. Dobre, tá ďal to prejdem, tu je to široké dosť. Našťastie NPCčka mám vypnuté, pretože minule keď sme vlastne hrali aj ten mulťak, tak som tie NPCčka vypínal kvôli tomu, aby tam nevznikali nejaké zrážky. Tak, no tu vojdeme pekne na našu farmu. Ono by malo stačiť mať zapojený za týmto iba traktor a tým pádom by na to malo začať vyrábať tie pelety. No potrebujeme ešte vodu a potrebujeme potom slamu do toho dostať. Slamu inak môžeme nazbierať aj s tým rovno, takže to potom nebude problém. A ešte budeme potrebovať doniesť ten... tú vec, jak sa to volá, táto blbosť. Z toho Strowpack DLCčka drtič balíkov.
Ten ešte musíme z toho obchodu dostať na tom vysokozdvižnom vozíku. Ono to nejako asi bude drtiť ten balík a ja neviem, ako to bude fungovať, no to som zvedavý. Ono inak toto by mala byť pri tom stroji, že nejaká žltá šípka, ktorá nás názorňuje, kde ten drtič máme, že zapojiť. A ako tak na to pozerám... Počkaj, ja to skúsim rozložiť, čo to spraví. Spúšť motor, rozlož to. To je akože všetko rozložené. Rozložiť odhodzovou rúru. Aha, tu nám budú vypadávať už hotové peletky. Do nejakej vlečky alebo do niečoho takého. Najdrživ musíš naplniť zařízení. No a vlastne my keď to naplníme, my to máme naplniť slamou alebo dokonca aj trávou. To by bolo ešte lepšie. Pretože trávy tam mám dosť, to by som nemusel teraz čakať na to pole. To by sme mohli kúpiť iba kosačku a naplniť to. To by šlo trávou to naplniť. A potom nejako tam musíme k tomu prihodiť ten drtič tých balíkov asi. Alebo ja neviem vôbec, ako toto funguje, počkať. Pripojte pro rozdrcenie balíku a následne peletovanie materiálu. Drtič sa pripojuje na pravej strane ve smeru jízdy. Všimnete si zlaté šipky uvnitř drtiče, tam má smerovať k premosu. Aha, na pravej strane... Ja vôbec nechápem, ako to bude fungovať, ale ako, či toto nám vyrobí nejako balík asi a potom ten drtič nám to rozdrtí a z toho vlastne budú tie peletky. Aha, takže ja potrebujem ešte kosačku, lebo my tam môžeme to zbierať aj pomocou trávy. My tam môžeme dávať aj trávu do toho, takže potrebujem ešte kosačku nejakú. Sekačka 4,4 metra, tam kúpime čo, niečo. Niečo väčšie, 2,4 metra určite nie, to nám nebude stačiť, my kúpime toto. Počkaj, to je na zadok, to je na zadnú, že? Tak viete čo, ja kúpim tú malú, tá nám bude stačiť. Detaily, kúpiť. A vyskúšame teda sekať trávu, no, pretože z toho by mali ísť takisto, že vraj robiť peletky. Počkaj, teraz neviem, či to pôjde robiť z trávy, alebo to pôjde robiť z, už zo slamy, keď bude z toho úplne, že slama. Neviem, ako... Mám v tom úplne myšunk, lebo keď si vezmem, že ako, toto je seno a to bude asi slama, to nebude tráva. Ako neviem, no mám taký blbý pocit, že to asi nepôjde, ale ako skúsiť to môžeme. A inak som zvedavý, že koľko potom sa tie peletky zarobíme, pretože to môže byť celkom zaujímavý biznis. Dobre, ideme na náš pozemok, zoberieme aj ten zberák veľký. Á, dobre, 5000, jaj, 500 litrov, ježe 5000 litrov, to by bolo trošku veľa vody, ale dobre. Tak, napustené máme, pripojíme teraz k tomu tú sekačku. Tak, spustiť, zapnúť. Teraz. Tak. Ej, ten fast track má toho veru dosť. Vybral som si blbý stroj. Pane Bože, však to ide 3 km za hodinu, to čo je? Jeee, čo som to kúpil. To nedokáže ísť ani rýchlejšie. Po tej kombinácii, to asi nie je dobrá kombinácia. Je tu vôbec niekde nejaká tráva, ktorá by sa dala pozbierať účinne, normálne? Mám taký pocit asi, že tu nič teraz ani nerostie pomaly. Je to akési vyprahnuté.
Však tu nič nerostie, pane bože. To je to úplne pustatina. Som postavil farmu na pustatine, super. No áno, áno, tu už to je trošku lepšie. Tak, tu toto trošku pokosíme. Ja som zvedavý, že čo to spraví. Takže ja to tu tak pokosím elegantne. Okolo tohto nášho pola, áno, toto okolo tej budovy. Ako v živote by ma nenapadlo, že to je taký zložitý proces vyrábať pelety. Že tam potrebujete vodu, melasu a úplne do toho stroja to všetko nakydať a... Som zvedavý, že ako to bude fungovať, no poďme na to. No, tu máme našu trávu, výborne, takže... Ja si to tu už pripravím, počkaj, aj tu máme už nejaké kopce trávy. Stoj, nech to zoberieme. Aj ten stroj ide pomaly, no. Počkať, zobralo to vôbec? Však ono to... K tomuto... pozemku nemáš prístup, kamo. Jakže nemáš, ak to je môj pozemok, halo. Kamo, to neberie trávu? Ako to funguje? To nie je na trávu. K čomu to vlastne je? Spustiť priháňač, jedine že by na tú slamu. Akože fakt, že by to fungovalo iba na slamu. Keď mám tu kusok slamy, niekde tam je kusok slamy, počkať. Ja to vyskúšam, či to pôjde na tú slamu. Našťastie na tom poli máme kúsoček slamy. Tohle to ma teraz tak napadlo, že prečo sme vlastne nechali potom tú slamu aj na tom veľkom poli. Prečo sme nerobili rovno aj slamu, škoda no. No, poďme vyskúšať. Poď, poď, poď. Aha, na slamu to je, výborne. Na slamu, takže my slamu musíme do toho zbierať, nie trávu. Takže slamu to zbiera. No škoda, že sme na tom veľkom poli nerobili aj rovno slamu, pretože to by bolo fakt super. Takže toto s trávou to nič nemá spoločné. No počkaj, ja chcem vyskúšať, čo to spraví. Aspoň neviem si, či 481 litrov bude úplne ideálna dávka pre tie pelety, ale vyskúšame, čo to spraví. Čo sa stane? Som zvedavý. Ja to odparkujem niekde, tuto. No, otvoriť nabitko automatického pracovníka, zložiť, spustiť priháňač. Zapnúť peletovač, ale my tam musíme ešte potom hodiť aj tú onu. Keď to zapne, čo sa stane? Ako ten peletovač aj niečo robí, alebo... Alebo to musíme vlastne... Ja my musíme asi pripojiť tú vesičku tam, že? Čakaj, ja potrebujem vysokozdvižný vozík. Tak ja vlastne musím zobrať tú vec, aha, už viem. Spúšť motor, aha. No nebol spustený? No rozbehni sa. Ja musím zobrať tú vecičku, ten peletovačík, čo dáme k tomu stroju, aha. Takže tak by to nejako malo fungovať, no. Som sám zvedavý, že čo to spraví. Sice asi pri takom množstve slamy to nespraví úplne že nič, ale nevadí, vyskúšame. 1 hour later. Krón drtič balíkov. Jaj, to takto sa tam hodí, aha. Tak to už dáva logiku, že ako to tam ide, aha. To tam ide takto. Takže na tento stroj, dobre. No a počkať, a teraz... Rozložiť. No a stáhnuť odhozovou rúru, složiť drtič balíku. Jej, počka to, my tam teraz budeme hádzať balíky, že? Tak to by dávalo logiku, áno. Že tam pôjde teraz balík. Akurát, ja to dám takto. Nech toto nikomu nezavadzia. Dobre. Aha, to už dáva logiku, dobre. Ja si schválne kúpim nejaký balík, balík slamy. No, výhoda, že sa to tu v obchode dá aj kúpiť, takže balíky.
Skočíme pre balíky. A my to vlastne musíme dať do toho. Aha. Som pochopil princíp toho drtiču. Dobre, my to vlastne musíme dať do toho, aby sa nám začali vyrábať pelety. Tak a opatrne a ideme na našu farmu vyskúšať peletovač. Konečne. Vyše hodiny sa tu kašlem úplne s balíkom a s peletovačom a nakoniec zistí, že potrebujeme ešte takýto nástroj kúpiť, takýto nástroj a dúfam, že teraz to už bude fungovať. Heš, blbá vrana. Dúfam, že nechceš byť pod kolesami môjho traktoru. No a teraz už by to malo fungovať. Tam by sme teoreticky mali dať teraz balík slamy. A malo by to začať robiť pelety, no som na to naozaj zvedavý. Tak potom neviem, na čo to má ten priháňač. Ako či to ešte dokáže dodatočne zbierať aj slamu. To už je ako fakt taký zaujímavý asi možno detail, ale uvidíme no. Hlavne ja som zvedavý, či to zoberie ten balík. Ak áno, tak to bude úplne že parádne. No už sme tu. Hups, to som teda poriešil. Počkaj, ja musím zapnúť asi stroj. Tak. Tak, zapni to. Ja vôbec neviem, ako to mám teraz spustiť. Počkaj, že vyložiť z D. Čo som vyložil, to boli ako tie peletky. Čo som spravil? Počkaj, ja to potrebujem tam nahodiť. To som nemal vykladať tu. Haló? Počkať. Ja vôbec neviem, ako to funguje. Aha! Už si ho tam posúva. Už to tam ide. Počkaj, to som zvedavý. Ten balík už tam ide. Pozerajte na to. On tam už ide. Do toho peletovaču. Aha, to je takto spravené. No paráda, som dobrý. Ja som na to prišiel. To ten pasív pomalinky bude posúvať a ono ho to začne spracovávať. A tým pádom, tuto na tej násypke, dúfam, že ma to nerozšrotuje, to začne vyrábať potom tie peletky. Aha, teraz to tam úplne začne kúsať. Pomalinky ho to začne spracovávať, áno, už tam ide. To je ono. Už to robí peletky, pozrite sa na to. Toto sú tie pelety, áno. Áno, už nám to vyrába pelety. Výborne. Vynikajúco. Áno, vyrábame pelety. Teraz vypneme stroj. Vynikajúco. Dáme tam ďalší balík. Tak takto to funguje, ja som už prišiel na systém, ako to vlastne celé funguje, my tam musíme ten balík dať. Ideálne bude dávať asi hranaté balíky, ja neviem, či to je určené na gulaté, počkaj, to môžem schválne pozrieť, ale asi mám taký pocit, že na gulaté balíky to určené nebude. Ako, je to písané ináč, ono by to malo zvládnuť aj slamu, ako len samotnú, že by to malo fungovať, ale neviem. 9000 litrov kapacita, zásobníku... Fú, čo ja viem. Ale ako, stačí tam dávať aj tie balíky a podľa mňa to zožerie aj gulatý balík, ako to by nemal byť problém, ale my môžeme kúpiť aj prípadne normálne list na... No tento je asi na gulaté, alebo prípadne aj na hranaté balíky môžeme kúpiť tento od Kronu Big Pack. A ten prakticky sa dá nakombinovať potom ešte s týmto rozšírením. To je to rozšírenie ešte na tie dva balíky, áno, že to bude prakticky mať
Takže ono vlastne tento stroj, on asi nemá na dva balíky, ale musíme tam pripojiť to rozšírenie. Aha, a vtedy budeme mať až 3 balíky naraz. Takže vtedy na začiatku som vám to trošku zle povedal, ale keď tam pripojíte to rozšírenie, tak budete mať až 3 balíky naraz, čo je fakt super. Takže ja by som ho možno mohol kúpiť, akorát počkať, kombinácia. Toto stojí 29 000. Tak ako to by sme teoreticky ešte možno mohli dneska kúpiť. Koľko si môžem požičať? Počkať. Dobre, to mi bude stačiť. Super, ja sa tak zadlžím. A teraz si kúpime teda toto. Ja ešte kúpim na tie balíky. A tento na gulaté nebudeme potrebovať, pretože ako ono to zažerie asi aj gulatý balík, ale ja vyskúšam toto. A skluzná banka, upevňovače, Balekolek 1203. A to dám s tou skluznou bankou, dobre. Doplňovanie manuálne, automatické. Neviem, aký je rozdiel medzi tým a tým, keď takto, ja to dám automatické asi. Takto kúpiť, uvidíme. A ešte kombináciu potrebujeme toto. Kúpiť. OK. A ešte potrebujeme aj túto fóliu. No a tým pádom na ďalší potom diel sme pripravení. Minuli sme ďalších 358 000. Ale tuto máme pojazdný peletovač. A pomalinky začneme vyrábať pelety, no. Ja tam ešte hodím tento balík. Našťastie kombajn máme, takže to je výhoda. Máme dokonca až 3 kusy kombajnu. Takže ako to sa nebojím, že kombajn nebudeme mať. To máme toho habadej. A ešte som chcel predať túto vlečku. Lebo túto vlečku fakt ja potrebovať nebudem. Toto prekladací voz. A tento fakt nebudeme potrebovať, takže ja ho dám predať. OK, áno, áno, OK, výborne. No. Takže nebudeme ani tak na tom zle s peniazmi. Počkaj, ja sa tam musím trafiť, ono sa tam tak blbo triafa. A blbo som si to našteloval, ako ja to potom asi prestavím úplne ten peletovač niekde inde, pretože ideálne to bude prestaviť potom k tej peletovacej hale, že budeme vyrábať si rovno už tam pelety a... Ale to všetko chce čas, ako dneska sme si aspoň ukázali trošku, ako to funguje. Dobre, tak. Spustiť. Ono si ho už same našteluje. Tak, ja tu odstavím rýchlo preč traktor. Ha, peletovač v akcii, super. Toto nám to krásne vyrába tie peletky, akurát sa musím na ten peletovač nejako dostať. Wow, ako pekne nám toto vyrába peletky, super. A vlastne potom, toto keď prídeme s nejakou vlečkou, tak tadiaľ toto vieme vysypať. Aha, to je tak spravené. Wow. Tak, výroba peletiek, haha, paráda. A teraz to prakticky len zastavím. A prípadne to môžem aj zložiť, keby som chcel, že dám to takto, že... Zložiť, tak sa mi zloží teraz tento priháňač. Takže to funguje tak, že to musím napojiť na ten stroj. Wow. Ale je to fakt super, takto sa mi to poskladá. A teraz potom krásne ešte môžem dokonca zložiť aj toto. Zložiť peletovač. Zložíme túto rúru. Výborne, a k tomu vlastne potrebujeme aj vodu, melasu, takže ako fakt super, no ja to odstavím ten peletovač tam k tej našej hale. No poď, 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 ej už je akýsi ťažký, má problém prejsť. Takže na slamu to je určené, alebo na trávu, ale prípadne musia to byť balíky trávy pravdepodobne. Počkať, ja to prejdem tuto. Ja ten peletovač hodím k tej našej hale. A potom ešte časom vybetonujeme aj toto ten priestor, nech to je ozaj také parádne. Ako tá peletárna je fakt super a budeme ju určite používať a tuto si potom môžeme asi vysýpať tie peletky. Odtiaľto si ich budeme tým žeriavom prakticky brať sem do násypky, no a toto nám to potom bude vytvárať palety už priamo s hotovými peletami a bude to mega super.
Tu je nejaká fólia, to nám bude aj fóliovať rovno. Teoreticky by sme to možno nejako aj možno mohli skúsiť, ako to funguje. Len tak narýchlo, ale nie som si úplne istý, či to tak bude fungovať. Prakticky peletovač môžeme zacúvať donútra. Dobre. Ctrl I, vyložiť zde, tak. Áno. Tak. A tu vyložíme teraz peletky. Ono ich spravilo dosť tých peletiek, wow. To som nečakal, že ich tam bude až toľko z dvoch balíkov slamy, to sa fakt oplatilo. Tak, ja toto vyložím, ako... Ja sa ospravedlňujem za to, že som úplne tie informácie hneď nevedel podať tak, ako som zvyknutý, že... by som vám povedal všetky informácie o tých strojoch, ale sú to pre mňa nové stroje toto, ale wow, máme peletky. No a počkaj, teraz schválne ja to zložím. To musím s tým zase trošku potiahnuť dopredu. Akurát si úplne zasviním tú halu, fakt super, no. A teraz očkom to zložiť. Tak. A vytiahneme to von. Dobre. Tak, mobilný peletovač sme si ukázali. A teraz akorát ešte chcem skúsiť tú halu, takže ja nastúpim do žeriavu. To podľa toho záleží, čo tam dáme. Či tam dáme klasické takto iba peletky, tak... Teraz to posunieme sem. Do tohto drtiča. Tak. Tu už sa nám začalo spracúvanie. A áno, balík peletiek! Áno, pozerajte na to. Nice. Vyrábame peletky, áno. A tu sa nám to krásne takto začne baliť. Tu môžete vidieť tú výrobu. Ó, tak to na to nasunie po 4 mechy. A dá nám to takto na paletu. Wow. Pozrite sa na ten krásny výrobný proces. A tu to pôjde pekne po tom dopravnom páse a prakticky to pôjde až tu von. Tak to je mega. Máme vlastnú výrobnú peletiek. No a na budúce potom budeme vo veľkom expandovať, určite, ako wow, toto ma bude baviť. Konečne vo farmingu niečo, čo ma fakt naozaj začne baviť naplno. Tam potom neviem, či tie palety musíme dokladať, ale ako fakt to pôsobí úplne super. A zastavila sa nám výroba. Asi nám došli pelety. Mám taký pocit, počkajte sa tam pozriem cez ten žeriav. Áno, už to je prázdne. Takže tam my by sme museli spraviť toto. Zdvihnúť to, akurát kým si zvyknem trošku na ovládanie toho žeriavu. Tak je to také trošku metúce, ale ako ono dá sa na to zvyknúť. Tak, zavrieť. No a teraz toto sa nám pekne vyrábajú pelety. Wow, toto je fakt dobrá výrobňa. Normálne ako úplne sa mi toto mega páči. Sice toto nám nič nezobrazuje, ale vidíme tu krásne tie balíčky peletiek. Úroveň naplnenia, slamené pelety. Tu nám ukazuje koľko litrov. Zásoba vystačí na 50 sekúnd, nám to tam píše aj čas. Dnešná produkcia, koľko tých balíkov sme vyprodukovali a koľko paliet. Oh, to je neskutočné, wow. A tu už takto paleta sa nám tu plní. A tu už máme jednu paletu hotovú, wow. Slamené pelety 2000 litrov.
No a my to potom môžeme dať do tej teplárne a tam to môžeme potom normálne ďalej spracovávať. Wow, a takto na to úplne zvrchu krásne sa tu naskladní. Tak ako dneska sme si ukázali nové DLC Straw and Harvest Pack a toto DLCčko nám pridáva výrobu peletiek do Farming Simulatoru 22. Takže ja dúfam, že dnešné DLCčko sa vám páčilo, ak áno, tak budem rád, keď budete sledovať moju tvorbu aj naďalej. No a my na budúce potom budeme pokračovať v ďalšej výrobe peletiek, rozbehneme naplno tú výrobu a dúfajme, že aj poriadne za to zarobíme, pretože na krku tu máme veľkú pôžičku a hrali sme to samozrejme na mape Horse Aggravation, kde sme plnili kedysi aj ten veľký event skosenia toho veľkého pola Chiroku. Ale dneska sme sa zamerali na výrobu peletiek, máme tu takto výrobnú halu. A samozrejme potom na budúce časom tu expandujeme ešte ďalšie haly, ako aj skladovacie priestory a takisto ešte aj ďalšie produkčné haly a aj predajný bod a začneme to predávať a začneme z toho možno exportovať aj nejaké to teplo do tej nejakej teplárny a tým pádom nám pôjdu z toho aj nejaké peniažky. No a my sa potom vidíme pri ďalšej výrobe peletiek. Pre dnešný diel z Refarming Simulator 22 z mapy Horse Aggravation z nového Straw and Harvest Pack DLC by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnoťte lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a taktiež nezabudnite čeknúť aj naše streamy, ktoré prevádzkujem na YouTube, pretože na Twitchi som už skončil. No a taktiež môžete čeknúť aj náš Discord server, kde je plno ďalších zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.